Celkom 8 smetných košov, nejaké cestné tabule či sklenená výplň padli v silvestrovskú noc za obeť alkoholom potuženej mládeži. Inak sa dá hovoriť o štandardnej každoročnej silvestrovskej zábave. Aj tento rok mesto pripravilo pre svojich obyvateľov spoločnú silvestrovskú noc už tradične v mestskom športovom areáli. Vidíte sami, dobre, takže znovu je tu osvedčená kapela zo Žiaru a samozrejme, že ohňostroj je taký už štandardný každý rok. Ak sa môžeme spýtať na financie, tak ako to vyšlo tento rok? Je to to isté, ale keď to zrátam aj s tým ostatnými výdavkami, ako je punč a také ostatné veci, my to zorganizujeme zhruba za tých 1500 eur celé. Aj tento rok hrala do tanca a na zábavu osvedčená kapela z minulého roku ZH Band. Oficiálny začiatok bolo 23. No len veľmi pomaly sa ľudia schádzali. No tesne pred polnocou sa to postupne zaplnilo a nasledoval krátky príhovor primátora, spoločné odpočítavanie, hymna a ohňostroj. Aký bol váš najkrajší Silvester? Máte nejaký nezabudnutelný? Nemám, každý má svoje čaro, všetko je to nádherné, vysvietené a myslím si, že Silvester je vždy nádherný, lebo je plný očakávaní niečoho nového, takže nemám nejaký špeciálny. Vy ste boli na Silvestra doma? Nie, mali sme aj s kamarátmi sme trávievali Silvestre, boli sme v Štiavnici, ale väčšinou sme doma. Aký bol tvoj najkrajší Silvester? No, asi tento. Prečo je taký pekný? Neviem, prípadá mi taký výnimočný. V čom? Aj ten ohňostroj je krajší ako minulý rok. A ty ho ako tráviš? S kým? S mojou rodinou. Máte nejaký najkrajší svoj Silvester, na ktorý vždy budete spomínať? Tento, čo príde. Čo bol. No. V čom bol taký dobrý? Dobrý rok. 2016 a možno bude lepší 2017. Takže z partyho sme a tak najkrajšie to síce s rodinou, ale toto je tiež super. A to mám mojich kamarátov, poďte. Máte aj nejaký zážitok z dnešného večera? Ani nie. Ja sa do všetkého tak teším. Viete. Možno ešte bude nejaký zážitok. Možno, ja nehovorím, môže byť. Máš nejaký najkrajší Silvester? No asi tento. Pretože som ho strávil s rodinou a s po kamarátmi, ktorých mám rád. A tie predtým neboli strávené takýmto spôsobom? Takýmto nie, isto. A ako boli strávené? No, iba s rodinou, ale tak tento je taký významný v tom, že aj s kamarátmi a že sa bavím a všetko. Čiže prvýkrát takto s kamarátmi? Áno, áno. A prečo? Neviem, doteraz ma rodičia nepustili. Tí, ktorí prišli, si tohtoročného Silvestra v meste pochvaľovali. Aj keď prišlo o poznanie menej ľudí ako po minulé roky, tradične nechýbal primátorský punč a čaj. V celku kultivovaná zábava pod pódium, no tradične niektorí bezohľadne odpalovali petardy medzi ľuďmi. Ale to už asi patrí ku koloritu alkoholom potúžených zabávajúcich sa na Silvestra. Na druhej strane organizátori po skončení celej akcie zhruba o pol druhej nad ránom nenašli ani jednu rozbitú fľašu. No žiaľ, mestská polícia musela privolať rýchlu záchrannú službu pre tri dámy v strednom veku, ktoré to prehnali s alkoholom a jedna z nich skončila nevládne na zemi s rozbitou hlavou. No napodiv v meste už o jednej hodine v noci nebolo ani živej duši a tiež už nebolo počuť žiadnu streľbu z pyrotechniky ako po minulé roky. Možno to spôsobila veľká zima či hmla, ktorá padla na Žarnovicu. Dá sa teda povedať, že tento rok Silvester v Žarnovici prebehol bez väčších problémov a organizátori môžu byť s výsledkom spokojní. No a na záver ešte tradičné primátorské prianie do nastávajúceho roka 2017. Hlavne dobré zdravie, to je najdôležitejšie. A samozrejme, že v tom samom roku, až nebol nejaký žičlivý voči im, tak ten nový rok nech je teda oveľa priaznivejší. Všetko dobré zdravie a to, čo si tak nejak naplánovali, aby sa mi aj splnilo.